Čuste, vítam vás v nové videa. Toto video bude Monster Legends, ako vidíte. A toto video by chcelo aspoň 3 odbery a 3 lajky, alebo aj viac. Prosím vás, pozrite môj kanál na ďalej. Zajtra bude nový špeciál parkour s parkourmanom. Ako vidíte, takto sa to hrá proste ľahké. Najprv si to musíte všetko za goldy s takýmito rajčinami tu. S takýmito rajčinami, tak to zbierate z tohto. To si dáte takto robiť, že sa to bude ešte robiť 13 minút. A keď máte tie rajčiny, tak proste pôjdete, na jednoho kliknete, to je jedno na jakého. Keď takto vyhýlujete. A keď nie, tak nechcete. Tak. Ja mám zatiaľ takýchto, to sú asi zlí. Ak vidíte v tejto knižke, si ich môžem ukázať. Týchto mám. Podľa mňa sú ešte zlí dosť. Tu mám ešte. Tu je ešte jeden. A tu je druhý. Komu ten sa mi strašne páči. Ahoj, mám tu. Ale ho ešte nemám na plný vývin, ja ho mám len na devine a next evolution si ho môžem evoluovať v 15. leveli, to si ho evoluujem 100%. A za 42 minút sa mi urobí nové vajíčko, ale to sa mi tu nechce čakať, tak to až zajtra ráno otvorím. Urobíme vlog, keď pôjdem do školy, si natočíme, zatiaľ pôjdem parkour, keď pôjdeme do školy. Taký mám nadsapnutý. Prepáčte, že som prestal hovoriť. Technické problémy. No ideme hrať ďalej. Takže tu, takto, tu sa dajú boje, ja mám už všetky odomknuté. A tento tu na boku. Dungeons, to máte aj tu, tento portál. To stlačíte, to máte, keď máte naplné, na desine, vyhýlované jednu príčesku, tak sa už môžete ísť. A pozrite sa, akí sú tu ľahkí. Úplne na prvej. Alebo tu. Nedá sa mi tam ísť, ale tam sú do tohto zeleného je level 1. Tu začnú level 4 a level myslím 10, 5, neviem. A tu už začínajú level 20 a level 40. Ale strašne ľahkí sú na začiatku. A tu je strašne silné už. Aj toto. To je už profické. Tak ideme sa ešte pozrieť sem. Tu máte takto, koho máte na Facebooku. A tu v tejto škatulke. Tu máte takto. Že v tej škatulke môže vám Vlado poslať veľké vajíčko zácne. Ja som tam mal raz také zácne. Tu máte takto. Ale tu keď ste, tak takto sa môžete premiestniť k ním. Keď ste u nich, tak si takto môžete to zobrať. Toto je môj kamoš. Ja takéhoto môžem dostať od level 14, on má level 16. Lebo používal diamanty, alebo mal kredit. Ja mám zatiaľ len level 13 či 12, neviem. No 13, ale za chvíľu 14, po 14 môžem mať len toho.
proste... Počkaj, čo som to chcel. Píšte mi do komentárov, že či mám vydať nové video z Quicktal Ops alebo nie, lebo dosť som sa rajčoval. A môžem ho natočiť aj s mojím kamošom, s tým, čo som vám ho teraz ukazoval. S týmto, Lukas Hudec. Tak ho môžeme natočiť multiplayer, my dvaja. Ale musím vám povedať, som pekný noob na Defuse. Defuse vôbec neviem hrať. Musím ma to naučiť. Pekný noob. Ale už som aj jedno Quicktal Ops natočil, len strašne som sa tam rejčoval. A keď neviete, čo znamená rage, no tak to je, že strašne som sa tam nasieral, strašne som nadával. Neodporúčované pre divákov od 3 rokov. Tak toto bola len taká ukážka, akože čo sa tu robí, tu nič není, tu sa môže takto, ja mám už tu jeden. To bola len taká ukážka, druhý diel bude, jak dáte lajky, tak čus. Chcem vám ešte povedať, že zatiaľ bude už parkour, tam špeciál.